Za týmto pamätníkom je schovaný príbeh 42 životov vojakov a pracovníkov ozbrojených síl Slovenskej republiky, ktorí tu navždy spia svoj sen. Vážené dámy a páni, ctení pozostali, viem, že každým rokom je 19. január dňom, ktorý vám neúprosne tlačí slzy do očí. Je dňom, kedy spomienky na vašich blízkych sú obzvlášť bolestivé, keď prízeň a smútok sa vracia v plnej sile. Preto mi dovolte vzdať a vyjadriť vám všetkým, ktorí ste stratili tu nedaleko na hore Boršov, svojich drahých, svojich najbližších, úctu a spolupatričnosť a úprimnú sústreť. Vaša strata je aj našou hlbokou a nenahraditeľnou stratou. Dovolte mi však vysloviť presvedčenie, že dnešný deň je aj dňom, ktorý nás naplňa hrdosťou na vojakov, ktorí tu položili svoje životy. Nech je tento deň navždy jasnou pripomienkou toho, prečo žili, za čo sa ako vojaci zasadzovali a umierali. Oni slúžili svojej vlasti v ozbrojených silách. Chránili nás všetkých, pomáhali zabezpečovať mier na miestach, kde sa pokojný, každodenný, mierový život ešte len pomaly rodí. Tu si viac ako na iných miestach uvedomujeme, že povolanie vojaka môže priniesť a žiaľ aj niekedy prináša nenahraditeľné straty na ľudských životoch. Česť pamiatke a hlboká úcta všetkým statočným príslušníkom mierovej misie KFOR v Kosove, príslušníkom ozbrojených síl a ministerstva obrany, ktorí pred 4 rokmi na týchto miestach položili svoje životy. Slovensko je na vás hrdé a nikdy na vás nezabudne. Ďakujem za pozornosť.